V jubilejnom 10. vydaní relácie Na moduse s Ivanom vám predstavím záľubu jednej sympatickej dámy, ktorá patrí k tým ľuďom, ktorí sú neustále posadnutí tvorivým nepokojom a snaží sa stále niečo nové a originálne vymyslieť. O vianočných zvykoch a tradíciách, ale i o jej láske k aranžovaniu si povieme viac už v mojej najbližšej relácii. Na moduse s Ivanom. Na moduse s Ivanom. S Marianou Zabákovou sa v stredu 21. decembra porozprávame o jej začiatkoch vo sférach vianočného aranžovania, ale povie nám aj o tom, čomu sa venuje v súčasnosti a kam ju pôsobenie v tejto oblasti posunulo. Na moduse s Ivanom. Na moduse s Ivanom. Porozprávame sa aj o advente a Vianociach a priestor dostanú aj vianočné zvyky a tradície z regiónu, z ktorého pochádza. Na jedného z poslucháčov, ktorý sa do vysielania zapojí, čaká aj pekná vianočná cena. O tom, ako sa do súťaže zapojiť, sa dozviete práve vo vysielaní Rádia Modus. Mariana Zabáková, hosť relácie Na moduse s Ivanom na Rádiu Modus. Na moduse s Ivanom. Na moduse s Ivanom. Relácia o zaujímavých ľuďoch a zaujímavých témach, o ktorých sa v éteri Rádia Modus jednoducho oplatí hovoriť. Už v stredu 21. decembra o 20. hodine na Rádiu Modus.